hrať pizzára s mojím kamošom Peter. Dobre, poď Peťo, ja idem do výťahu. Ja som Adol. No jasne, len ja som tomto profík. Ja som tomto profík. Ja som čakal. No, to sa vyrába ľudská pizza. Ja som niekde čítal, že človek chutí ako pizza. Či človek chutí ako kura. Je po mne takýto čiernoch pizár. On mi chce robiť pizzári. Ja som už tu dole, kde je tá Shrek limonáda. To je Shrek limonáda. Ja som ešte ani raz nesomrel, lebo čakám. Len ja nemôžem za to, že ty si tak pomalený. Ja som tuto. Ale ja som tam profík. Prepáč. Ja som ešte ani raz nezomrel. Easy. Dobre. Udač táto bubečka, ona tu skáče na chlo. Tak toto je nemožné. Tu jaká blbosť. Áno, ja som už aj ďalej. Ale si blbka! Ona tu dokola šlápe a ona tu zaviera toto. Ona tu bude našlo troliť. Ale ja som to už dal. Ja som už túto, kde sa skáče ten parkour hore. Máš 40 robuxov? Tam je hore taký meč. Ježiši, musím padnúť. Som už taký rýchly. A mňa tam trolilo, len ja som to dal potom. Ja to prejdem za 3 minúty, veď. Ja som tomto profík. Ja tu džugnem o stôl. No, ja som už aj prešiel tam tú party. Vieš, kde som už ja? Ja som tam, kde sú... počkajte, hneď poviem. Ja už budem zachovať tam, kde sú tie visiace lepky. Ale ja som to už dávno aj prešiel. Ja som teraz tam, kde sú zamesené tie tela. Ja už idem otvárať bránu a idem hore. Už idem viac. Ja to teraz otváram najväčší profík. Dobre, idem hore výťahom. Nie, to idem iba teraz na to. Ja som teraz tam, kde sa zatvárajú tam tie pichláče. Nie! Ježiši! Ježiši, toto je nemôže.
Ty teraz kde si? Jezus. Ja som tuto, kde sú tie samé stroje, tu sa, kde sa tvrdí. Ja som teraz v kuchyni. Tam, tuto tej špeciálnej romantickej kuchyni. Ne, tam som už dávno prešiel. Ja som teraz tu, kde je pod nami také tie... Ja som teraz na tých pásoch. Ježiš, či ty tak nemôžu... Ja som v takej kuchyni. Uvidíš na videu. Ja som v takej špeciálnej kuchynky. Yes. Ja teraz idem, vieš kde? Ja idem sa teraz zavrieť do takej klietky a idem dole. Iba tam? Ja som už iba tu, ja som teraz tu, kde je tá láva. Teče. Ja už dávno, veď. Ja nie som taký spomalený, jak ty. Ja som už úplne tam pri tej lave. Ja už iba toto preskočím a už som vonku. Nie ani raz. Ja som zobral maximálne iba dvakrát. Dobre, dobre. Ja som už vonku. Ja som exite, ja už som vonku. Ja idem teraz do toho lesa. Oho, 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 oho. Ja som už vyhral, ja som už tu na tom ihrisku. Ja sa idem vyzahrať. Dobre ľudia, dúfam, že sa vám páčilo video. Po mne áno, lebo to som prešiel strašne rýchlo. A dobre, keď chcete ďalšie takéto hry, tak zapíšte do komentáru. A my musíme ešte však na Peťa, lebo ten je asi ešte niekde v New Yorku. A ty ešte si nebol tam? Veď tam som už bol dávno. Klasicky. Klasická. A to teraz pod tebou mape. Dobre ľudia, dúfam, že som vám ľudia. Tak čaute ľudia! Cf!